Zdravím vás, tu je Luboš a vítam vás u úplne novej hry a to je Resident Evil Revelations 2 alebo ak chcete Biohazard 2. No, na začiatok než začnem, tak mám niečo na srdiečko, čo musím povedať. Pôvodne sme túto hru kúpili obidvaja so Šumanom, celý nadšený, že proste opäť si dáme nejakú tú co-op hru. Áno, takže proste sme si to našli, o čom to je, kúkli to, ľúbilo sa nám to veľmi, veľmi. Kúkli sme na Steam, kooperatívny režim, áno, výborne, bereme, super. No, lenže čo my sme nevedeli, a to je to, že kooperatívny režim tu je iba v Raidbode, čo je taká, neviem, proste sa dá len prežiť, proste strieľate len zombíkov na body, neviem presne, nehral som to, ale nemá to, není to v kampani, čo je pre mňa absolútne nepochopiteľné pre túto hru, pretože hráte tu za dve postavy naraz, prepínate sa medzi nimi, dokonca potom sa hrá ešte za ďalšie dve postavy, takže dokopy sú štyri, no proste toto je totálne hra spravená na co-op režim a mne to nejde do hlavy, žijeme v 21. storočí a ono to není. Táto možnosť je iba na konzole a dokonca iba na offline co-op, to znamená, že proste iba z jednej PS4 alebo Xboxu alebo neviem vlastne na čo to je všetko vydané. Plánujú dorobiť offline co-op aj na počítač, ale neviem kedy to bude a navyše táto hra je tak skvelá, že mne už sa proste nechcelo čakať, kým to vôbec niekde vydajú a ak by sme to nahrávali, tak by som musel dojsť k Šumanovi a jedine tak, no a proste o online koope ani chýru, ani slichu. Takže nervy 500, dobre no, takže to by bolo asi toľko na úvod, vylial som si srdiečko, teraz môžeme prejsť rovno k hre. Takže hru som sa rozhodol točiť aj preto, lebo veľa z vás písalo, že natočte nejakú hororovku a spomínal sa hlavne Outlast, nič iného sme nepočuli. My na tieto hry nejak nie sme, sa priznám, v živote som to nehral. Pravdu povedia, v živote som nehral ani jeden diel Residenta Evila, ale túto hru som si zapol. Sú tu zase 4 epizódky, zase je to taká epizodická časť, plus sú tam potom dve extra epizódky, mám aj tie zakúpené, tak aj tie si neskôr dáme. Prešiel som si prvú epizódku a je to úplná bomba, takže je to, dá sa povedať, strieľate zombíkov, úplne proste je hororovka to je, nemám slov, však uvidíte sami, takže idem sa rovno do toho pustiť, dáme si kampaň, tuto je tá hlavná, tuto sú tie dve vedľajšie misiky, ak som spomínal, takže dáme si epizód select, dáme si hneď túto prvú. Ja tu mám síce hodnotenie len na casual, lebo som si párkrát prepol tento mod, ale hral som to na normále, ale dáme si teraz normál. Takže takto. Áno, všetko si prepíšeme a ideme na to. Epizódka 1. Priznám sa, že som ešte nevidel vôbec ani jednu ukážku, jednu cutscénu z tejto hry, takže to bude pre mňa novinkou tiež. Bioterror. The world lives with it. You live with it. Viruses are stolen, re-engineered, misused with tragic results. And who are you supposed to trust? Politicians who sell their souls for a few votes? CEOs who betray consumers for a quick buck? Count on us instead. We're above the politics. Always watching, always ready to face the threat head on. We are the unflinching mop that sops up the evils of bioterrorism and chemical warfare. They call us Terror Save. Because terror doesn't have to end with a risk. Hey guys. Redfield. Oh, hi Claire. Hey. Hey Claire. Moira. Welcome to the club.
Reporting for duty, Ms. Redfield. When do the hazing start? Cut it out. We've been friends for how long? Long enough that I'm allowed to give you shit. Psst. Claire, could you, What's up, Neil? Something's going down in Washington. Did you hear anything? What, the new virus? Come on. You know Tricella's history, right? Hello? Hey, that Barry Burton's girl? Yep, Moira started today. But you've got to be careful if you're going to mention her and her dad? Oh, yeah. Emotional minefield. Okay. You did your homework. What other horrible invasions of privacy have you gotten there? Hey, I gotta look out for TerraSafe. We have our enemies. Anyway, good luck breaking her in. She's not a horse. Bye. Uh-oh. What'd he do this time? Fucking Barry. Every time I ask him anything, he pushes back. I wouldn't even be here if I listened. Coming with us. No, there must be some kind of Dobre, takže po tejto ukážke, čo sme videli, sa prebudzame vo väzení. Nevieme presne, čo sa stalo, ale proste nejaký vírus bol vypustený a pošli tam potom nejakí tí agenti, alebo jak to nazvať. A zavreli nás do cely, teda ocitáme sa takto v cele. Hráme tu za Claire a Moiru, toto je Claire, ktorá bude používať strelné zbrane a ešte tu je Moira, ktorá je zavretá vo väzení a môžete ju akurát počuť, že kričí. Takže my jej ideme otvoriť. Moira, are you okay? Did they hurt you? Claire. Oh, I remember. Hey, take it. I mean, what in a moist barrel of fuck is... Oh, Claire, I just want to go home. It's okay. We're gonna get out of here. Dobre, takže obidve sú z toho zmetené, nevedia, čo sa deje. A navyše, najväčšia záhada je tie náranky, čo majú tuto na ľavej ruke obidve. Takže s Claire budeme strieľať a Moira bude robiť takého kooparťaka, sa dá povedať. Takže otvoríme si dvere. Ow. Hohoho. Takže ideme, tady je to, ou, hore. Ale bože. Toto preskočíš, super šikovná je Claire. A teraz po rebríku hore sa vyšplháme. Víte, som to hral, ale absolútne už si skoro z toho nejak nič nepamätám, len nejaké záchytné body, alebo jak to povedať. Ne, že teraz padneš. Poď. Rýchlejšie. Asi si ber opätky na to, pane Bože.
A teraz tam sa nedá ísť, takže ideme tadeto. Toto otvoriť asi nevieme, takže ideme tuto hore, pozrieme čo tu je. Ale bože, to sú zvuky. Tu už, ježiš, tu už je krviak. Ha! Toto vieš otvoriť? Super. Ale bože, to je bordel. A hľadám už nejaké zásoby, nejaké nábojky, ale není tu nič iné. Sakra. Ič vlastne ja aj neviem, či ešte môžem už hľadať nejaké zásoby, pretože aby sme videli zásoby, Moira má tuším baterku v ruke a vždycky si musíme posvietiť, až potom sa nám objaví niečo na mapke. Že by som to sklo mal rozstreliť? Aha, ale ja nemám náboje. A na Moira sa ešte prepnúť nemôžem, takže... Takže to bude zaujímavé, tam bola ešte možno, že tuším nejaká jedna cestička. Takže ideme naspäť dole, uvidím čo tam je. Poď, vyskoč hore. Takže zase to prelezeme naspäť pekne. Moira, poď, nezaostávaj. Tak Moira sa strašne bojí výšok, to máme niečo spoločné. A keď vidím výšky, tak hotovo, zatočí sa mi hlava, 500 infarktov chytím a neviem čo všetko ešte. Tak zlezem dole. Jediné, čo na tejto hre sa mi trochu nepáči, je taká divná kamera. Proste, ja chcem ísť niekde nejak po svojich a ono ma to točí tým smerom, jak vedie cesta proste. Taký divný pohyb tu je, no. Neviem, jak to nazvať. Dalo sa ísť aj to druhou stranou? Nedalo sa ísť aj... A dalo? Počkať. Dalo, nedalo. Tu sú celí? No aj tu začínala Claire. Takže sa nedalo ísť. Tuto je pracovný stôl akurát. Kde si môžeme vylepšovať nejaké zbrane a podobne. Takže tam sa nedalo ísť, sakra. Takže zase teda ideme naspäť. Ale mohli mi dať aspoň nejaký náboj do tej pištolky. A Claire si stále nemôžem, teda na Moiru si stále nemôžem prepnúť. Aby mi niekde posvietila, aby som niekde tie náboje našiel. A tadeto ideme. A Moira, kde si nám ostala? Moira! Kde si? Bože, Moira, ty si teda... Oh! Videl niekto Moiru? Haló? Hľadá sa Moira? Ježiši Kriste, Moira, poď! No! Tade to poď! Bože môj! Dobre, tak ďalší bug v hre, ktorý budem mať určite rád, že sa takto postavy zaseknú. To sa mi tuším ešte aj nestalo. Už ideš, Moira? Máš šťastie. Dobre, no tak niekde musím nájsť náboj a prestreliť to sklo. Neviem, či som zase slepý, ale pamätám si, že keď som to hral prvýkrát, tak zase všetko bolo v pohode. To sklo som hneď prestrelil a... Dobre, takže ideme zase naspäť. Moira už určite bude chytať 580 infarktov, keď tady to musí po každé liesť. Ideš, Moira? Ideš, super. No, poď. To je ona. Dobre, skoč dole. A tuto mi asi neskočia, dievčatá. Dobre, no takže tady to iba vedie, jediná cesta. A toto otvoriť nevedia. Takže ideme teda hore. Ja viem, že tu zase blúdim jak sprostý, ale... No, toto je to, o čom hovorím. Keď utekám, tak to nejak nejde a... Kde sú tie náboje nejaké? Ono tu nikde nič nie je, sakra.
No, čím to mám rozstreliť? A ježiši, ja som... Dobre. Trošku fejlenia nezaškodí. Na to nenapadlo rozbiť. Ach ja, aj tuto bol nejaký článoček o nejakých experimentoch. Nechce sa mi to čítať, keď tak si to pauznite. Niečo, že tam musia byť subjekty pozorované 24 hodín, či čo. Tu máme kameru, jak nás pozorujú. No, toto je zavreté, stále to sme prišli, takže my ideme touto druhou stranou. Toto bude zase zavreté. Nemôžem utekať, lebo fakt potom ma to navádza, jak chce, po svojom. Takže tak, toto si otlačíme. Poď. Tak, a už môžeme hrať aj za Moiru. Tak, a teraz prejdeme za Claire. Výborne. Tak, poď, tlač Claire. Poď. No. Bože, slabá si, čo si mala na raňajky? Ty kokos! Fú, tak toto som aj čakal, fakt. Môžem to hrať neviem koľkokrát, ale... Bože môj. Ešte dobre, že to netočím o nejakej polnoci, lebo už by tu bolo niečo hnedé cítiť. No poď, tlač to, tlač to, tlač to. Bože, koho tam vraždí ešte? Však už to nikto nemôže byť. No. Dobre, tuto... Počkaj, teraz tuto nemôžem prejsť, ja som si zablokoval, tam by boli asi nejaké zásoby, ha, alebo nie? Ježiši! Ha. Aha, dobre, on utekol preč. Ha. Dobre, ja furt hľadám tie zásoby, ale ja ich stále nemôžem nájsť, pretože... Stále sa nemôžem prepnúť za Moiru. Ale už tu budeme zatiaľ mať... Á, tuto máme bylinku, to... To slúži niečo ako healovanie. Ste dáme si bylinku a hotovo. Jak, neviem, aký je tu nejaký život, ale keď začne presne, ak teraz máme, je to obrazovka v takom červenom, tak vtedy máme nejak málo života. Teraz je to asi preto, že tu je nejaké, neviem, nebezpečenstvo, alebo jak to nazvať. Dobre, otvoríme si túto mrežu. Tak, ideme ďalej. Super, mreža sa za nami zavrela. Pane Bože! Ježiš! Á! Ne! Jaj, to je tá ženská vlastne. Ty kokos, no dobre ju doriadil. Pane Bože. Ja. She's with TerraSave. Why would anyone do this? Aha, ona prišla s tou, ona bola z tej skupiny Terra, jak sme videli v ukážke. Aha, takže tuto potrebujeme kľúčik, takže ideme takto pekne dolom. A teraz tu to nemôžeme, takže jedine... Tady je to? Aha, tu my máme strážca a tu je, on má takto kľúčiky. A kamery nás už pozorujú. No, aké ste vy nešiky. Respektíve to nám určite vypla tá kamera. Tak, zrazu nám otvoria dvere. Takže môžeme ísť tady to konečne. A tady to sa nedá ísť. A ja som fakt zvedavý, že kedy už budem asi konečne hľadať nejaké tie zásoby, respektíve už sa prepínať za Moiru. Ani tady to, takže zatiaľ nebudeme blúdiť, zatiaľ máme iba jednosmerné cesty. To je výborné, ale toto sa dá, nedá, to sa dá otvoriť iba z druhej strany. A tam sa asi teraz nedostanem. Takže to rozraz, že tu je nejaká nemocnica, tu robili pokusy či čo. Bože, krvi jak z prasaťa všade. Ešte stále nemôžem hľadať tie zásoby žiadne. Ja sa bojím, že tu za chvíľku budú už nejakí zombíci hnusní. A ja ešte nemám zatiaľ žiadne náboje ani nič podobné.
Hoci tiež sa mi ľúbi to vchádzanie do dverí, oni si proste nasurovo otvoria dvere, najprv prejdú 2-3 kroky. Aha, dobre, ale sme tuto dole a tu si budeme môcť za chvíľku, tuším, prvýkrát prepnúť za Moiru, ale ja som tam videl jednu vec, čo sa dá zbierať, ešte sa mi to nepodarilo, tuším, ani raz zozbierať, uhni mi Moira. Môžem tu nejak skočiť? Jak to mám zobrať tam tú vec, to nejaká... No nič, kašlem na to. A také veci nikdy moc nezaujímali, hen také zberiteľské. Takže máme... Oh, kľúčiky. A teraz sa čo bude diať? Máme otvorené dvere. Ježiši Kriste, pane! Sekaj, bodaj ho! Rýchle! Bodaj ho! Zabij ho! Už je mŕtvy? No ja si hneď dám túto bylinku. Super, tak sa trošku ospravujeme. Do prčic! Ježiši Kriste! Dobre, takže asi budeme iba... Nebudeme utekať nikde. Rýchlo na rebríku, utekajte, dievčatka. Rýchlo. Do prdele, tam zas bolo čo? Čo ma zase zostrelilo z hore? Vypadni, Moira! Moira, ty si taká sprostá! Rýchle, Moira! Bože, Moira, vypadne od toho rebríka! No, tak les takto, už si konečne môžem za ňu prepnúť. Bože, Moira sa dá, ona je pri rebrík a nevie sama liesť, to je také trdlo. Dobre, teraz rýchle za Claire ešte. Claire, les! Pohni sa! Ne, dobre, mimo, fú! Pane Bože, toto je o nervy hneď, fú. Dobre, my sa môžeme konečne vrátiť. Ježiši, kde je Moira? Oni normálne vyliezli po tých oných rebríkoch, áno? A Moira má vlastne skade? Už má páčidlo má v ruke? Však som ho ne... Aha! To je divné, že Moira už má páčidlo a že ho niekde až nájde. Ona tuším, fakt není výhoda niekedy hrať hru dopredu, pretože... No, konečne. Tak, tuto sú všelijaké takéto diamantíky, alebo čo to nám, za to si budeme kupovať skill pointy. Rubín za 250, no a keď zasvietíme takto baterkou niekedy, tak by malo byť vidieť, že sú niekde nejaké zásoby, ale tuto samozrejme asi nič ešte nebude. Možno, že boli v hentam tých druhých miestnostiach najprv niečo. Wow. Bože. Ja sa bojím. Dobre, ale prepneme si na Claire, lebo tá je značne oslabená. Ona tu má bylinku. Ja si ju hneď dám. A hneď sú tu náboje. Tuším. Ja si prepnem za Moiru. Poď, kde je ten zombie hnusný? Už ide. Lepšie sa toto robí s Moirou, lebo Claire má taký výborný kop. Ja ho neviem spraviť zatiaľ presne tento kop a takto ho teraz môže Moira doraziť. Ja ho neviem spraviť, keď za ňu nehrám. Teda keď za ňu hrám. Dobre, tuto niečo. A tu časti nebude nič, ak tu bol repelent a boli tu tie náboje konečne. Takže konečne máme tie nábojčeky. Už není Claire taká... Do prdele! Ježiši Kriste! Poď, kopni ho, kop z otočky. Taký ani Chuck Norris nemá. Super, tuto je prázdno. No, presne zase o tomto hovorím. Zrejme si, či sa tu nejaké tie zásoby nachádzajú. Ja neviem, či už ich môžem hľadať teraz, alebo mi to ešte vypíše tutoriál. Nejaký... Do prdele! Strel mu! Daj mu! Ojra, radšej robte kopy z otočky. Výborne. Oh, Bože môj, ďalší! Kokos, vy čo sa stíhate rozmnožovať? Vy ste rozmnožení nie za 9 mesiacov, ale za 9 minút. Dobre, zoberieme aj Moire nejaký tento repelentík. Lebo to bude potrebovať. Tuto nebude nič.
sú luxusné záchody, štvorhviezdičkový hotel. Tak, otvoríme dvere a to sme... Jasné, tu bol ten... Ha, kamará tam ostal. Sakra, ale ja rozmýšľam, či sa tam nevráti. Tam mi bolo možno, že nejaké boli zásoby, alebo... Ja neviem. Tam by určite niečo asi bolo. Počka, tade to... Áno, toto, tade to máme ísť teraz, takže to bol ten kľúčik, ktorý sme potrebovali. Ty si človek. Dobre, ostan ležať. No čo, toto asi vie iba Claire otlačiť? Či vyskočíme? Alebo ideme to rozraziť? No tak, o, výborne. Naboje dobrokovnice. No, takže vidíte to sami. Teraz akurát Claire dohovára Moire, že aj ona by mala mať nejakú zbraň, ale proste ona sa pištole bojí. Aha, nemáš nabité. Tak, toto rozstrelíme. Tu máme ďalšiu kvetinku. Prebijeme si a... Teraz už by sme, áno, presne o tomto hovorím celú dobu, takto si posvietime, tuto máme ďalšie zásoby. Toto je páčidlo, ale... Neviem, Moira už jedno má? Aha! Ja ho mám to páčidelko asi preto, že už som to vlastne hral a preto mám to páčidlo. Takže mne sa asi tie zbrane uložili, takže teraz som mal túto som mal docela veľkú výhodu, no. Ale tuto si... Nemôžem si tuto prepnúť za Claire. Viete, že som zistil, že keď si zoberiem teraz náboje za Moiru, tak mi budú viac menej na prd, pretože Moira ich nepoužíva. A respektíve, možno, že ich môžem nejak dať, ale neviem zatiaľ ako. Ja skúsim toto najprv, ona Moira odpáči. Snaž sa, dievča, snaž sa! No. Je vidieť, že Moira mala výdatnejšie raňajky než... A výborne, vlastne, už sme prepnutí za Claire, takže až teraz si môžem zobrať tie náboje. Super, ale ja tu mám ešte brokovnicu, tu si prebijem tiež, sme dostali do nej náboje. Ne, brokovnicu nechcem zatiaľ, to je až na zlé časy. Tak, otvoríme si dvierka. A tu je nejaké dievčatko. A už zmizlo. Skúsime si prepnúť, tu asi nebude nič, to by som chcel mať. Toto by sa dalo rozbiť? Asi nie, dobre, takže ideme ďalej. A, tomu už niečo bliká. A teraz, nič. A, super, aj tu niečo bliká, čo to je handgun ammo. A aj toto je ammo, takže si prepneme opäť za Claire. Musím zbierať nábojčeky, na záver ich budem veľmi veľa potrebovať. Toto sa dá rozbiť, super. O, shotgun ammo, nice, výborne, to som chcel. Tade to môžete ísť, dievčatá, môžete ísť. A tade to máte zavreté, takže tade vôbec nemôžem ísť. Takže poďte, otvárajte svoj nepospolu. Tak, to je ono. Wow. What? Who the fuck is quoting poetry? Are you afraid? You can tell me. Talk to me. What are you talking about? Wow, takže už sa nám ozvala nejaká ženská... A chce nás vystrašiť, takže tieto náramky, že vraj menia farbu podľa toho, ako sa bojíme. Bože, ale toto sa mi nepáči, už je tu 1 800 000 tých zombíkov počuť, oni sú pozotvarení v týchto hnusných celách. Takže od tohto potrebujeme kľúčik. To sa nedostaneme. A toto je zatiaľ všetko ešte pozankýňané, teda sa ich nemusíme zatiaľ týchto zmrdíkov hnusných báť. A tade to môžem ísť.
Aha, toto je zamknuté z druhej strany. Ou! Oh! No a my teraz potrebujeme takúto vec nájsť. Tu nám chýba jedno kolečko a to potrebujeme nájsť, takže ideme pre koliečko niekde nájsť. No a až teraz to začne byť možno trošku bludisko. Počkaj, toto mi môže rozraziť Moira, ja si nebudem zmíňať zbytočne náboje. Aj toto zoberieme. Poď, Claire. Otvor. Čo tu je? Ou. Oh. Á, super, tu je to koliečko. Aha, lenže... lenže to potrebujeme dvihnúť a my nemáme prúd. Super. Tuto sa... Á, dostanem sa aj tu. Rebríko. Ou, oh, toto je... Ani neviem, čo to je. Tečkom opäť. Open item secret. Aha, počkaj, ja to môžem predávať. Áno! Takže dá sa to teda robiť. Môžem predávať si navzájom výbavu. To som vôbec nevedel. A keď som to hral, tak som to odohral rýchlo, takže nejak som také veci neriešil. A čo je tuto hore? Ja tam nevidím žiadne Aha, tu sú dvere. Tu sú dvere. A, locked from other side. Takže, jediné dvere, ktoré nám ostávajú, sú tamte dole. Ohnite sa, dievčatá. To boli... No, hej, jasné. Takže, treba vyliesť. Takže, Moire dáme boost nejaký. Poď, Moira. Les. Super. Čo tu je? Nič tu není. A tu to máme zásoby. Á, to budú takéto hlavolami, alebo no, hlavolami. A treba nájsť oranžový túto vec a až, aby to svietilo stále na oranžovo. Takže to bude niekde takto. Výborné. Takže to máme otvorené, čo tu je, handgun, ammo case, tak si to zoberieme, už to predsa teda viem konečne dávať. Aha, počkaj, ale čo si to zobrala moja? To bola len, počkaj, to neboli náboje, to boli nejaké dodatočný nejaký zásobník, alebo... Oh, to sa mohol otvoriť? Aha, vlastne my sme jej otvorili už dvere. Takže to boli i nejaké multifunkčné kľúče, čo sme mali. Dobre, ja sa predtým naspäť za Moiru, to bola aspoň bližšie sem. Á, ja som vedel, že tu niečo bude. Moira má iba jeden. Prečo si ešte na rebríku, teda Claire? Bože, už si milím tie mená. Tak, toto, dievčatá, neviete odtlačiť? Ja si predtým opäť Moiru. Je náboje chcem čo najviac šetriť. Tade to sme vlastne prišli. Takže ideme tade to. Super, máme checkpoint, takže aj keď náhodou umriem... Počkaj, ale tuto niečo bude, nebude? Aha, jasné, že áno. Tak, čo to je, to pas, tak to zober. Tu asi nič. A tuto určite niečo bude, ja to cítim. Ne? Tak, tam není nič. Dobre, tak poď sem. Aha, lock from other side. Takže ideme tadeto. Zase nekompromisne do tých dverí. Oh, nič. Toto vieš rozbiť. Oh, ďalšia green herb. Tak dáme ju Moire. Moire je tá slabšia. Joj. Už po mňa chcel ísť. Oh, tak to čo bolo, jemu vybuchla hlava. Počka, ale hudba hra stále, ešte sme neskončili. Dobre, tuto je niečo, safír. O, za 500 bodov, tak to bude dobrých kopu expov. O, tu tiež niečo svieti. Rubín. Ale jak veľa zásob tu máme zrazu. Počkať, najprv, doprčiť, kde sa mám otočiť. Lebo ja sa bojím, že tu niečo by na mňa vyliezlo. Tu je nič, ale tu máme zase nejaký dopis.
Dobre, číta sa mi to nechce, je to síce krátke, keď tak si to pauznite, prečítajte, bol to nejaký list nejakého, ja neviem, chlapca, alebo čo, máme? Niečo také. No a toto sa mi už prestáva páčiť. Ježiši Kriste, pane! No koľko vás tu je? Nie, rýchlo, rýchlo, rýchlo! Ne, nechajte moju na pokoj! Ne! Strieľaj, strieľaj! Ne, ja sa asi prepnem za Claire. Tak, to je ona. Takže keď sme prepnutí za Moiru a Claire náhodou strieľa, tak účinnosť tých nábojov nie je až taká vysoká, aká by mala byť, respektíve aká... Oh. Neviem, čo sú tieto turnikety, alebo jak to tam je presne napísané. Tu už by malo byť čisto, toto je ďalší... Počkať, aha, toto by mal byť ten náramok. Že green je normal, orange, blinking red, fear a keď je red, tak to už je mutácia. Dobre, zaujímavé. Dobre, ale tuto je niečo. Handgun ammo, ja to zoberiem rovno za clear, nech nemusíme nič robiť. Teda nech si tam musím zase aj predávať a teraz si môžem vybrať. Do prdele! Bože! Tak to ma strašíte. No, dobre, veľa nábojov som minul teda. Bože môj, vybehne to jak splašené, nedá to ani o sebe vedieť, alebo čo proste. Čak má zakriča, že vybieham. O, to pázik, to sa hodí, hodí. Dobre, aha, tu je zase nejaká knížočka. Nejaký experiment, ten kafkou, alebo čo to je, nevím čo to je. Oh, Exploding Battle. Dáme Exploding Battle, zoberieme to za Moiru, tá veľa možností nemá. A tuto je opäť táto truhlička, tak ja to idem skúsiť na zle. Tak skúsime to takto ďalej, ani to nejde, ani tam je červená, aj tu je už červená. Tak niekde takto dohora viac. Výborné. No lenže niekedy... A? Nie, tak stačilo len jedno. Niekedy treba viacej. Oh, toto chcem, toto bereme takto zakle rovno. A to si budeme môcť vylepšovať zbrane. Pečka, ale ešte tu určite niečo musí byť. To je dosť veľká miestnosť. Či tuto sme už niečo zobrali? Na tejto poličke, viem, že tuto... A počka, čo to je? Či to je tá kniha? To je tá kniha, to je nič. Dobre, takže ideme tadeto. Tvorte dverka. Ty kokos. Aha, to sme sa dostali tam za tú prekážku. Oh, dobre, ideme po schodoch dole. Ježiši Kriste, pane! A to s týmto mám počkať. Vypni baterku. To sa vypína takto s Z-kom. Počkať, takto potichučky, nech ich ma sa ani nevidia ani nič. Aha, to je... To chce kľúč? Čože? To vážne? Tak to skúsime teda. Wow. Dobre, prepneme sa takto za... Wow. Takto a... Haha, do tohto hajzlíka čo budeme koľko strieľať? Ja si vymením brokovnicu. Bože, to je odolné toto. Ježiši Kriste! Rýchlo stávaj! Ale! No super. Ach jaj. Ja neviem, koľko chcel len ten týpek rán. Takže ideme zase od checkpointu. Počkaj, ale kde je vôbec ten checkpoint? Bože, kde to som ešte len? Tuto vybehne ten týpek, jasné. Ale trošku mi to nejak laguje, čo je.
Super. Dobre, tam sme už to bolo prečítať. Počkať, ale nebolo. Nebolo v tejto mieste. Jasné, že bolo. Takže to si dobre pamätám. A nebolo náhodou ešte aj tuto? Jasné, že bolo. Dobre, no. Takže zase ideme od znovu. Jože, počka, tuto ich teraz vybehne veľmi veľa. No poďte. Aha, inak vlastne som zabudol, Moira môže aj hen tak ich oslepiť a oni sú potom fakt vtedy slepí, nič nevedia, nevidia. Tak, super. Áno, to je... Bože, topáz, ja potrebujem strašne veľa munície teraz, budem potrebovať. A musím ho prestať začať nejak míňať. Ja rozmýšľam... Do prtele! Tak, ja rozmýšľam ale nad tým, že by sme išli hneď po týchto schodoch a to by sme tých zombíkov obišli a tam by som možno že vedel spustiť... Spustiť tu tie, tam tie stroje. Tu by niečo malo byť, áno, super, rubín. Tu je nič, kol... Aha, nie, toto je Exploding Battle, Bottle. Battle, Battle asi ne, tam je tá knižka. Počka, tu si zase odomkneme toto. Takže to bolo niekde... Aha, či ono to dáva randomne? Dobre, takže máme opäť odomknuté. Už si zoberieme tento kit, zoberie si to Claire rovno. A to bolo, tuším, už tuto všetko. Takže otvoríme tie dvere a už sme tu. Jasné, už ideme dole, tak... Ja by som to skúsil... obísť, alebo... Treba pozabíjať, počkať, naby si... Máš nabitú brokovnicu? Ja to skúsim obísť, čo sa stane. Tak pôjdeme druhými schodami. Vlastne, ale my najprv potrebujeme kľúč, asi mi moc nepomôže, keď to obehnem. No neviem, uvidím. Ideme to obehnúť týmito schodami. Super. Tade to sa... Počkať, ale tu sa môžeme prikrčiť. Ow! Počkať, teraz rýchlo za Moiru. No aj počkať, ešte on žije. Tak, a teraz rýchlo za Moiru a... No, lenže to som aj pekne sebe dal. Tento asi týpek bude proti oslepeniu imunný. Tak, rýchle. Aby si to. Rýchle. Do prdele! No, už skáp konečne. Ane bože, toto je o nervy, fakt. Nábojov málo. A jak sa dostanem tuto? Sakra, aha, no ešte tuto nejaká miestnosť. A čo tu je? Asi je tu takto lahvinka, ak si ju zoberom. Moira, ty. A jasné, tu je kľúč. Takže ja som ich musel nakoniec zabiť teda, inak sa to nedalo. Toto, a toto vieš otlačiť? A aj Moira to vie otlačiť? Není možné. A čo je tuto? Toto by mala byť, to, aha, toto bude asi iba nejaká skratka náspäť určite. My najprv sa ale potrebujeme dostať sem, do tejto... Kde to bolo? Tuto tu, presne tu. A tu spustíme elektrínu. Ó, oh, tu sú takéto hnusné... pavúky. Fuj. No nič, tak tam asi rovno... skočíme. Kde ste vy, svine? Ach, bože, fuj. To je humus. To už by som sa fakt aj jabal. Toto asi... To asi nerozbiješ. Áno, krabicou zabijeme pavúky. Super. Nemíňaj mi ťa, bože! Jaj.
Poď hore. Asi musím raz za tú Claire, zbytočne mi míňa náboje. Ja tých nábojov budem potrebovať strašne, strašne veľa. Aha, počkať, my môžeme povedať, že wait je jednotkou a follow. Tak však počkaj teda. Počkaj. Tade to nemôžem ísť. Toto je zamknuté z druhej strany. Bože. Nejaké zásoby tu nebudú. Počkaj, to sme sa vlastne dostali už do tejto miestnosti, kde sme sa potrebovali, tuším, dostať, čo? Hej. No a tu by sme mali pustiť tú elektrínu, ale kde sa púšťa? Á, jasno, bože, slepý som. Ach. No a teraz sa to naštartuje a teraz rýchle preč. Do prtule! Aha, presne tak, tu môžeme ak toho oslepiť. Tak, daj mu. Ešte. Poď. Dobre, už je snáď mŕtvy. Tu rýchlo nejaké zásoby, ale ja mám strašne málo nábojov. Strašne. A na to finále si dobre pamätám. A to finále je strašne ťažké. Tá druhá časť potom, kde budeme hrať za ďalšiu dvojicu, už vôbec nie je nejaká ťažká. Ou. A čo máme robiť? Kde sa mám vyšplhať? Však tu sa nikde nedá ísť. What? Čože? To som trošku nepochopil. Ale zase si pamätám, že s týmto som nemal žiadny vôbec problém. A sakra, tam som nechal zásoby, tuším. No jasné, tu je zase tento týpek hnusný. Tak zase ho ubijeme na smrť, poď! Tam máš ty hajzlík. Tak, kde bolo? Tu niečo bolo. Tuto bolo. Aha, teraz máme ammo, výborné. To sa mi ľúbi oveľa viacej. No a teraz... Čože? Ale kade mám ísť hore? Jaj, tade to! Pohni sa. Jej, to sú zase faily toto. Ono to Ečko niekedy vôbec není vidieť a to je... Ale mám slov na to. No poď. Či vlastne najprv Moira musí ísť prvá, či nemusí, však toto viete v pohode vyliesť. No. Daj tomu pavúkovi. Bože, toto je fakt o nervy. No. A teraz treba prejsť cez toto. Ja neviem teraz, či im sa dáva mapka. Aby sme ju videli, lebo však my to vieme aj obísť. Ja to nebudem riskovať, asi to pekne obídem. No, sekáčik hneď, nemám ani šancu. Sa mi zase nepáči, že tí zombíci, oni proste ignorujú moje hity a oni si idú po svojom. Tak. To skúsim tady to obísť, ale tu bola niekde tá skratka. Ale vlastne dobre to obchádzam, cez tú skratku, tady to. Zase idem rýchlo, zase mi to pchá kameru úplne inde. No počkaj, ja som to už obišiel a... Kde som sa to ja chcel dostať vtedy? Tu bola nejaká skratka, to boli... Tieto dvere? Alebo my ideme úplne... Do prdele! Číhajúci zombík na schodoch, to stane možné. Zas ignore 200 hitov. Ja to obídem úplne, jak sme prišli, lenže zase... No ale toto je strašne zlé. Toto sa mi vôbec nepáči, ja musím ísť niekde proste po zásobách. Toto je veľmi, veľmi zlé.
To tu zase je. Do prčic. No poď, kopni ho. To je ona. Nestrieľaj, Claire, do prčíc aj s tebou. Stane možné ani. No, ježiš, to je ono, to je ono. Toto ja potrebujem a stále budem mať málo. Stále budeme mať málo. Tu bude strašne veľa zásob. Naozaj neviem, kde to dám. Ja neviem, asi rozmýšľam, že si... toto je z druhej strany zamknuté. Počkaj, takže my sme... Ale tam je vlastne... Aha, to už je, tam je tá väznica, alebo jak to povedať. Že teraz, teraz ideme... Počkaj, ešte niekde preskúmame toto tu, či vlastne ja už idem dobre, sa mi zdá. Takto dole. O, tu si môžem inak vylepšiť nejakú zbraň, máme nejaké tie, áno. Máme nejaké tie vecičky. Musíme si pištol. Musíme damage tam jej dať. Aha, počkaj, vlastne už mám iba toto firing rate. Takže to takto potvrdíme. Super, môžeme ísť ďalej. No a teraz by sme mali už konečne toto pustiť. Môžeme si zobrať toto koliečko. A môžeme ísť. Tuto nebude asi už nič, takže ideme takto ďalej. Ne, počkať, ja sa dám túto za Moiru. Tohto hajzlíka, to si pamätám, tohto som sa vždycky lakol. Tak, to je ona. No, toto ja nebudem riskovať, toto si pekne počkáme na toto. Im to prejde. Ou! Bože môj! A to, čo už tento robí vonku? Bože, a Claire, kde si? Rýchle, oslep ho! Ale tak, ani zdrhnúť mu nemôžem, ani nič, onakým... Rýchle. Bože, ale Claire, kde si? No, tak toto je ale veľmi zlé. Toto je úplne... Neviem, ako to teraz prejdem. Ty bláho! Bože, ten kop z otočky konečne. Ty kokos, ty si odolný týpek, ty si odolný. Ja neviem, čo mám robiť naozaj. Toto je strašne ťažká časť. A ja som totálne bez nábojov. Ne, on ešte žije? Čo toto je? Bože, už ho zabite! To stane možné, aký sú odolní. Aha, to bola táto vec. No a... Ja teraz naozaj neviem, čo budem robiť. Ja som absolútne totálne bez zásob. Takže ja sa tu ešte idem... Ne, proste, nemôžem ísť na finále bez toho, aby som nemal tieto zásoby. Takže toto chce ešte... Ešte kľúč? A by ma zaujímalo, skade došli títo tí dvaja zombíci, keď tu vôbec ešte pred chvíľkou neboli. Takže ja neviem, ja skúsim ísť stade to, ja proste musím hľadať tie zásoby, to bez toho nepôjde. Ja nič nemám. To je istá samovražda. A viem, že sme... Čo tu zase je? To snad není možné ani. To snad není možné. To sú spawny z ničoho. No ale, Moira, ty utekaj rýchle. Ty bláho. Wow, kde sme to vyšli? No dobre, no tak
Claire, ty musíš dať Moire jednu túto vecičku, lebo Moira je už úplne... A ne, Claire je v prdeli. No, tak to je tiež výborné toto. Fú. No a kde som teraz nebol pre tie zásoby, lebo toto je... Ja mám 8 nábojov a s tým mám vyžiť. To sa ani nebude dať, ježiš, on je tu stále ten týpek. No nič, ale ja idem niekde fakt hľadať zásoby. Takže takto prejdeme. A rozmýšľam, že kde som ešte fakt nebol. Skúsim ísť tam. Víte, sa teraz ani neviem, na čo to nejak obieham, alebo skúsim ísť tam, kde sme, odkade sme prišli. Ne, ježiš, kde ja idem, však ešte aj mapu mám. Skúsim ísť úplne dole, jak sme brali kľúž od toho sekuriťáka. Bože, zase Moira, kde si? To ona tu ostane, Pane Bože. Toto tiež by mohli už konečne spraviť nejak normálne. Však Moira má ísť automaticky za nami. Asi pekne počka, kedy mi nešla hen tá vec. Toto automatické chodenie sa mi tiež tak nepáči. Dobre, aha. A toto je z druhej strany. Aha, my však my na to stále potrebujeme ten kľúč. Stále nemáme ten kľúč. Lenže ono to vlastne ani nepotrebujem kľúčim kľúč. Nestačí, keď tam dám ten... počkaj. Keď tam dám to kolečko zubené, to by nám malo otvoriť, nie som si teraz istý. Tak ideme tade to. Hej, tu sme brali to kolečko. Super, no ale ja som vlastne tuto zase na začiatku. Už si vôbec ani nepamätám, skade sme vôbec nejak prišli, kde bol ten sekuriťák. No nič, ja tu skúsim dať to kolečko, uvidím čo sa stane, či nám to otvorí tú control roomu. Oh. No tak ani nie. Ale táto vec sa dá tuším otočiť. Nie, neotáčaj to, čo robíš? Ja som to chcel pustiť. No. A teraz do toho strieľaj. Tak. Do nich. Prebíjaj. No a už idú henty dvaja týpci. Počka, vlastne týmto to ja pustím. To už som mal dávno spraviť. Toto už je zlé teraz. Toto už je na nič. Toto už je zlé, takže to budeme opäť opakovať. Ja som bez nábojov. Toto už nespravím. Claire je tuším mŕtva už pomaly. Rýchle prepnúť sa. Či Moira už je hotová, vybavená? Tá už je vybavená, fakt tuším. Rýchlo jej pomôžeme. Výborne, áno, presne tam buďte. Nech tam sú čo najviac. Tak, rýchlo im treba nejak zdrhať. Tento už je vybavený. Výborne, buď tam. Áno, poď. Nie, Claire, tuto buď. On je sprostý, on pôjde cez to. Poď. Potýpeček, poď. Ja som úplne bez nábojov, hotový. Bože, ale tade to poď. Čože? Počkaj, takže Claire mi nemíňa náboje? Lebo stále strieľa. A ja som pritom bez nábojov. Dobre, tak necháme Claire, nech ho takto zabije. Wow. No poď, Claire, strieľa ešte.
Daj mu poriadne do tela. No, to je ona. Ale tak som ho oslepoval. Preca. Ale, no tak. Stávaj, stávaj, stávaj. Hiluj sa, moja Moira. Áno, poď, teraz. Áno, to je ona. Výborne, a teraz to môžeme ísť vypáčiť. Tak toto bolo o nervičky, fakt. Toto bolo o nervy. No, Moira, to trošku bude dlhšie trvať. Ó, on je tu ešte jeden týpek. Či koľko ich tu je? Pane Bože, vás tu je. Ježiš, ona je tu ešte jedna doska, ja som na to úplne zabudol. Rýchle vypáč aj tu, Claire nás zatiaľ kryje. Je to dobre zatiaľ. Áno. Poď, Moira. Vypáč to už konečne. Absolútne ma nezaujíma, čo tam je, ale my ideme predstať to. Preč, preč, preč. A neviem, čo bolo v tej control roome, ale úplne ma to nezaujíma. Je mi to jedno. Ja som rád, že sme sa stade to dostali. Takže opäť sa nám ozýva táto záhadná postava. Stále nás straší. Čakaj, my tu máme bylinku. Takže sa máme dostať do nejakého voseku. Že čo od nás vôbec chce. A to už sa nedozvieme, no. Dobre, ja idem ešte túto pozrieť. Tuto by nejaké zásoby nemali, tuším, byť. Ale ja to tu pre istotu pobehám. Takže ideme takto rovno. Tade to. A my sa blížime konečne k záveru tejto prvej časti. Teda nie ešte epizódy. Ale za tieto dve postavy potom budú druhé dve postavičky. Takže otvoríme si túto bránu. A tam je nejaká veža rádiová, takže pôjdeme vyslať signál. Počkať, ale tuto ešte by mohli byť nejaké zásoby, len dúfam, že tu nebude žiadny zombík. Žiadny zombík tu sa nebude. Toto otvoríme. Tuto? Ne? Takto? Nie? Takto nižšie? Ne? Tuto? Nie? Tuto by to išlo. Výborne. Amo, výborne. Takže si to rovno zober, rovno si tú brokovnicu prebí. Toto je locked from the other side. A my sa tuto s týmito našimi dvoma dievčatami ani nedostaneme. Takže prebehneme túto po moste. Wow, skoro som asi aj padol. No, a teraz prichádza Morino, hahaha. Ale zvládla to, ledva. No ešte tá Claire sa tam pozerá, ešte na okraji je, že áno. Pozerá, jak tie kúsky dosiek padali. Dobre, tu by... Počkaj, prečo mám Claire, keď som chcel ešte nejaké túto... No tu asi nič nebude. Že by tu za rožkom? Nie, za rožkom není nič. Dobre, takže my sme už tuším v tej rádiovej veži pomaly. Či vlastne tá bola až tam ďalej. Tu si máme ešte stôl. Môže používať iba Claire, ale ja tuším nemám nič nové. Bože, táto skrinka si o to žiada, aby tu niečo bolo. Ani to nič nebude. Ale toto môžeme rozbiť. Toto môžeme rozbiť. Výborne, výborne nábojčeky. Takže ja si rovno už prebijem. Super. No a stade to už by sme mali vyslať signál. So? No, it's dead.
Takže signále vyšleme. You stay here. I'm gonna go check it out. Takže Claire to tam pôjde omrknúť. Ale Moira sa zatiaľ bude stále pokúšať nadväzovať to rádiové spojenie, tuším. Á, takže Claire nám pekne zapla prúd a teraz by už tá vežička mala ísť. My name is Moira Burton. My coworkers and I were taken here against our will. I don't know where. We have these fucked up bracelets and this crazy woman is talking to us. Some kind of monsters have killed the others. Please send help. Please. No dobre, takže obidve sú už úplne zúfale, chcú pomôcť, je tu tá šialená ženská, ktorá im stále hovorí cez do tých náramkov. A ja som strašne zvedavý, čo bude ďalej. A Claire práve uvidela niečo. Ani neviem čo vôbec. Dobre, takže máme prejdenú čas za Claire a za Moiru. V ďalšej časti si ukážeme ďalších dvoch, nebudem dávať next, aby ste mali nejaké prekvapko, aby ste vôbec nevedeli, teda pokiaľ už teraz neviete, aké dve ďalšie postavičky tu budú. Dobre, ja vám ďakujem za pozrenie videjka, možno že bolo lepšie, že kebyže to dopredu nehrám, lebo už som tak panikáril, tak chaotické to bolo, že vedel som niekedy, čo sa dopredu stane a už... To bolo asi skôr na škodu v tomto prípade, ale musím uznať, že táto hra sa mi fakt veľmi páči a príbeh je zaujímavý, hrateľnosť, no až na tú kameru sa dá a proste eňoňoňo. Dobre, takže ďakujem vám za sledovanie, ak sa vám videjko páčilo, tak like alebo odber nás veľmi poteší a vidíme sa pri ďalšej časti. Majte sa!